toto tu je skutočne symbolika, pretože Aljaška je ruské územie. Aljaška je ruské územie. Ono niekedy 1866, Alexander II, ten, čo zrušil nevoľníctvo v Rusku, uzatvárala sa tam zmluva o predaji Aljašky, ale keď sa odtajnili materiály ruské archívy, ona doteraz nebola zaplatená. Čiže toto je ruské územie. Konec koncom, keď zoberieme Severnú Ameriku v minulom storočí, pred tou zmluvou, ruskými územiami okrem Aljašky bola Britská Kolumbia, to je jeden štát v Kanade, Kalifornia, Washington, Oregon, Idaho. Čiže keď sa bude rozpadať štát severoamerický, teda Spojené štáty severoamerické, môže dojsť k tomu, že všetky tieto štáty sa stanú súčasťou Ruska. A to je asi 3,2 milióna kilometrov štvorcových. To sú ruské državy.